sånt att detta var hemlighet när de går. Miesto 8, ja? Daj. Teraz 2 miesto. Ok, sorry. Ty hlavne zapisovať. 22. 5. Mne sa páči. Čaute, ahojte, tak sme na mieste, docestovali sme v poriadku, sem tam troška majú ten vozík behal, to sú, nemôžeš toľko rýchlo, takže Majko losol, koľkátku? 5, takže troška menej budeme mať stresu, keď sme boli až 250, ale ako sme aj sa bavili, nevieme, kde tá ryba bude, čo bude, takže zajtra niečo vylosujeme a keď prídeme na miesto, potom uvidíme, čo sa tam deje. Tak, presne. Takže ale Peťka je veľmi dobrá, hovorím, že aspoň sme hneď medzi prvými. Nemusíme čakať do konca. Sice čakať budeme, ale zjeme zas pár pagáčov a pôjdeme na miesto potom. Tam sa dozvieme všetko. Takže a zajtra nám držte palce pri lose. Čaute. Čaute. Zajtra uvidíme, nie? Ako ste mali možnosť vidieť, vylosoval Majko číslo 5, izba číslo 5, tak som zvedavý, čo nás zajtra čaká ako tým. No dúfam, že nebude znovu 5. Dúfajme. Ja to neriešim, neviem, kde sú tie čísla, ani som to nepozeral, takže Ale nehám. 5 je hlavné číslo, to nechceme. Takže... No nie. Ale máme to tu pekné, môžete sa pozrieť. Krásne izby. Super. Prespíme sa do rána. Áno. A pôjdeme na miesto. O 9. tuším začína ďalšia registrácia a potom neviem, kedy už je hlavné losovanie O okolo. 5. myslím, až to bude. O 5. je hlavné losovanie, takže ideme čakať zase celý deň. Celý deň. A toto musíme opustiť o 12. No. Budeme si zaplávať. Niekde sa Balaton, prechvádzame. Áno. Balaton je ďaleko, na to by 2 km, teraz tam ideme jesť. Ale to ideme. 20 minút cesta. Pekne. Pešo. Takže vás pozdravujeme. A tešíme sa na zajtra. Čau. Čau, čau. Fisu? Ďakujem. Hostu musíte pochváliť. Dobre sme vybrali. Výborne si vybral, maximálne som s tebou spokojný. A dobre si navalil. Dobrú chuť. Parádne to vyzerá. Keď sme hovorili, že sme není hladní, tak hneď ideme na to.
239. 239. Arizona Carp Big Baits SK. Kettőszáz. 200. Keď tak spravím lavačku na tie noty, čo im? Nechcem však dáš, lebo však máš formu, že budeš chytať. Mne sa nízke chytať. Bude Majo, ja budem variť kávu. Nie je to jedno, ti hovorím však, ale otál, keď tu sú chalani, tak je lepšie otál. Teda cudzí sú tu, takže otál bude mať najväčšiu šancu to nosiť, chytať, vie, jak sa to chytá, áno, čo má robiť jasné. A viete? To ešte nevieme. To uvidíme zajtra. Hen to bol pleskač, to vidíš, ale hen to krásny bol kapor na 110 metrov. Na vodu aj tak už oblášť. Bodaj by. Toto isté bolo minulý rok, keď Na brehu. sme došli a vtedy hneď vytiahli 16-ku, nie? Jak sme došli ich pozrieť. Majovi alebo Hofimu? Hofimu? Viac dohrnutá je. Jaki?
Majková prvá ryba. Vody sú. Naša prvá ryba. Super. Jožko, si povedal, že to je lisec. Ja som si myslel. Krásny lisec, aha. Krásny Toto lisec. je parádny lisec. Parádny lisec. Tak Majko je s prvou bodovanou rybou. Veľká radosť v našom týme. Takže po tichej noci prišiel okolo 10. záber a o pol 10. na Big Bčko prvá 13, ktorá určite poteší a snáď sa odpichneme od dna teraz a rozbehnú sa na všetky prúty. Nakrmené majú, tak hostina môže začať. Kde sme? Ja mu idem ruku podať a on zmizne. Dobre, že som ťa chcel natočiť, nie? Poďme, ideme, pustíme ho. Môžeš ísť. Toto som tiež ti uvedol do pešačík. A pošli nám starších, väčších kamošov. Najlepšie staré matere. S veľkými brúškami. Také obézne. Yes. Super. Čo? Na jeden musíš naliať. Takže tu sa varí gulášik, žekostík. Áno. Hlavný šéf kuchár. Radšej keď sme ryby ťahali, ale všetko v rámci normy. Lementem. Lekizúztam a lábam. Jonky, spravím vám video z Balatónu. No. Ešte, poriadne mu zakývajú. Čo to máš? Čo to mám? Kameru. Nakamerujeme aj my ja? Áno. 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 Dobre. Bude tam plávať. Ja zarysovala, to som ja. Máš? To by bol tako prichystá, keď pôjde niekto na vodu. Však? Musíte ísť prevážať. Ale nemyslím tak. Krása. Ide pekne.
Čiaj si ty počkal. A teraz on. Dones prasa, prosím ťa. Máme to tam. Áno. Šnúry idú. Ale vieš, ja som troška prikromil, že vieš, lebo tam pomohlo. Proste, držím palce. Až tam primol, vieš, za molo a tade sa ťahaj dozadu. Áno, vnímam. Vešli, no. Takže Majko, behom chvíľky, druhá ryba na tej stúdici. Prvá trička, keď má možno 31 cm. Dobre. 24. Najmenší kapor, poješ Balatónu. A to nie je nejaká cena? To sa včera vyhodilo z dikiny potom. Ešte včera bola ikra. Neurobím ti fotku. Áno, tam je to. No? G2 uraduje. Síce menšie a málo, ale aspoň volačo. Troška, čo sa sem preplaví, aspoň volačo. No. Centa nás to v noci zobudí, aby sme vstali. Že jo? No, však super. Bojujeme. Čaute. Čaute. Poď, môj krásny, poď. Deštek. Plávaj. Pošťame, veci kamaráty. Dneska v noci 3 rybky. Toto bola najväčšia z nich. 12,45 či koľko mal. Jedného ešte takého 5-kilového a jedného 30 cm som chytil. Ejadi.
Vodíky sú, môže byť. Tu je ďalší. A takú sprchu som dostal niekoľkokrát do Markovej. Ako vlny sú veľké na tej vode. Pešači, no. Vodíky sú. Ako žiadna výhra, ale vody potešia. Lepšie ako ten posledný 30 cm. To je osno, jasné. Keď si to všetky 11. Áno, napravu, na ich trafu. To robím na vede, tak. Keď som spôval tú vodu, ktorá mám tú kastičku, takú postavku, ktorá mám voda. Aj BVAčky si musím narobiť aj návezce. A jeden návezec tam nám, ale sa mi už dal tuký háč, som musel vymeniť nový. To už rozhodca nebol u susedov. A vyššie nevím, lebo Ježko hovoril, že chytili. Majú tiež 10-11 kg, no. Čo vám nepôjde ani v tých najväčších vlnách. Keď mám ukotvený späť vzadu s tými zaťažiami, tak... Ježko mal ľahké, teraz jak dal druhé, tak pohodička. Aj tak je najdôležitejší predek. 27 kg, keď to závaží, vieš, že povadí sa, popresu dozadu. Kolesne ti hoši, tak nie. Budem tam zobačiť.
Záber? Je tam, je tam. Živo. Išiel hore aj dole. Ne, išiel hore aj dole. Je tam iba. Aj tak musíme ísť za tebou. Keď to lebo išiel aj dome, išiel už ako keby ho ťahal. Ďalšia akcia. No. Tak nech sa nám to pohne. Champion breakfast. Dobre, aj toto. Dobre. Dobre. Yes! Yes! Pekný. Ale pekný. Pekný. 15 tiež taký. Dobrý kostík. Ja som vedel, že na tú montáž musí dojsť, som mu nevymenil. Majko! Ideme. Pekný, ideme. Brukatý. Pozri. Majko. Ja som veril tomu návesu. Dobre. Ja som ho nevymenil. Konečne krásna ryba, ty kokos. Majko, ideme. Bomby. Ešte pôjdu bomby. Majko to zabezpečí. Ideme. Čarodej. Majko je čarodej. Majko čarodej. Dobre. Asi nevedel to odpojiť. Víš, to musíš takto otočiť. Otočiť a hneď to odpadne. On to nevedel. Nevadí, musíme si povedať veci. Daj si ju tam. Páči sa? Čo? Čo? Dober ho. Prečo, tak s Ja týmto, vám ne? musím odtarkovať čln. Jaj, počkaj.
Si videl, že dlho som zdolával, lebo som sa ešte bál, jak tam boli oni na člne. Máte spávajúcu termínku na tom? Tu je zastrčená. Tu. Sedemnáct 02. 17 kg. Až tu vidno, ale ešte dá. Jo? To robí jeden vietor. Krásne. Dátum je stále 25. To je dátum ešte aj. No ráno menil tuší, to sme mazali. Tam. Jo. Cez 50, ne? Tam sme mali 30 či koľko? Ešte tam ešte 20 kg. OK. Aj foto už máš? Fotku nemám, dáme. Dobre, môžeme dať dole, ja to spravím. Daj fotku ešte. Hej. Fotku máme stále rovnakú však. No, toto bude pekná fotka. Daj si ruksak preč. Krásna. Povedzte volá, čo ešte. Krásna šupinka. Je tam! Bomba! Géčko. Už ešte? Majko, aj ty si môžeš sám. Nie, napraviť čapicu? nie. Čo ti len napraviť čapicu? Tak. Krásna rybka. Daj na stojaka, Jožko. Čo? Mobil na to. Takú tutulovku. Jožko Media Team. Ešte urob. Pešáci. Yes! No, môžeš.
Čo ti hrabe? Majko! Natáčam ťa, choď! Ale je tam dosť vody, potom musíme vybrať vodu. Juj, vodiky sú. Sú body. Kosto. Ako? To je dole, poď teda. Pekne, Majko, super. Vlny sú dobré, čo? Ale nám to vyhovuje. Hej. Tak to potrebujem, aby boli stále.
Zdolávačka z brehu. Ešte vyššie ide, vieš. Ale vážne, nechcem kvôli tom rániť. Majko, dobre. Tréning. Máme tam takú hránku a Majko sa bojí, že aby to neotrhol, takže takto... No áno. Takže nakoľko musí z brehu zdolávať, tak sa takto áno, takto sa postavil. Môžem mu tu dať urobiť. A hádam bude bodovaná. Zase nám to troška oživí. Vidíte, žiadne vlny, ale červená na celom balatóne. A tento si to neosleduje, má smolu. Môže pobaliť a môže ísť domov. Kľudná hladina a je to zradné. Treba si to sledovať. Kosto, dobre, toto je super pohľad na vás, akože nemá to chybu. Nemá to chybu. Toto sa málo kde vidí. Titanic. Andrejko, kde vidím červenú? No veľa ľudí nevidelo červenú, ale treba si to sledovať na mobile, bohužiaľ. A majáky sú oproti a tie blikajú rýchlo. A keď blikajú rýchlo, to je ako červená. By som ti to ukázal, není to vidieť. A veľa ľudí si myslí, že už tu není vlny, že všetko je v poriadku, a není. A bohužiaľ není. Dúfam, že bude bodovaný. Každá jedna ryba bodovaná nám pomôže. Majko, dobre ideš, dobre. Vidím, že máš natrénované. Držím aj mobil, aj kameru. Ale možno by bolo dobre sa ísť aj obliec, dať si vestu a prsačky a potom ísť podobrať toho kapra. Lebo Kosťo, ten nemá nič na sebe oblečené. Troška sme si dali pauzu, že si oddychneme, ja som si síce neoddychol. Ja neviem spať cez deň, ani v noci. Ja mám rád, keď nemusím spať. Dobre, asi sa rozlúčim, lebo treba pomôcť vo vode. Ďakujeme za sledovanosť.
Majko, máš záber. Super. Budíky. Čo? Dve ryby? To budem veľmi rád, Majko. Potom ti nalijem pol deci. On som mal presne studený. Môžete ísť na tú vodu v prsačkách, potom na spák a... Čo? Som si šúchal nohy o seba, že som mal studenej. Majko, nepoješ ti s to jen tam? Jak si? To je ono, chlapci, poďme. Ideme bomby. Tvoj sa letí, no? Tvoj sa letí. Ja som akurát pozeral, že ešte aj kedy nám začali brať ryby, hovorím už na čase. A Majko tam už má dve ryby a asi robí návešteky. Nech to dáme na šupu, ne? No tak to malo byť. Troška akciou. Akciou.
Rybka sa nám blíži. No, to ani nebudú body. To vyzerá fakt na hrane, ale není sú. Takže body asi nebudú. Veľká škoda, lebo nemôžeme ísť na vodu. Na hrane, A na hrane, ukáž. No, a body budú. 5 kg budeme mať. Takže ďakujeme za sledovanosť, lúčime sa. A potom sa ozveme, keď zase niečo vyvezeme a budeme mať záber. Ďakujeme. Je tam. Máme body, posledná hudica vonku. Pekná ryba, Jožko, super. Zdolávačka z diaľky. Vlny fajnové, hovorí, zákaz na vodu je. Dnes budeme mať aj obedík, Kostík nám varí. Cestovinky. Pekne závetrí, lebo extrémne fúka. Takže predposledné ráno a Majko prvý záber. Dúfajme, že máme body. Aj. Bodíky sú paráda. Pre ryby 30 kg bude. Ale holo. Vážne? Má tak 16, 17. Tuto je aha, 13, 14. Takže už sa vracia aj Majko s druhou rybou. Majko ako vždy. Double. Ty ju máš čo netutiť? Vrátim sa. Majko,
To sú tie... Začali moje privolávačky, aby si vedel. Ako? To má 18 kg určite. Majko. To je minimálne 18 toto čo. Bomby idú. Idú bomby. Chlapci. G2 s polnočákom. Krásne. Nádhera. Je to tam. Majko, 20,2. paráda. Majko, krása, nádherná ryba. Nádherná. Zaslúžil si to. Super. Bomba. Krásna ryba. Pozadí máme. Poď Majko. Krásne. Majko, môžeš potom krásne. Tak pekne, vieš. Pustiť ho? Pustiť tak, vieš. Ešte môžeš... To sú oni, tie ryby. Krása. Ďakujeme. Vieška, ešte môžeš poslať kamošov nejakých najväčších. Vieška. A ďakujem. Yes. Kosťo možno doniesol najdôležitejšiu rybu, ktorú potrebujeme. Takže uvidíme. Je tam, vodíky, Kostík, výborne. Výborne, vodíky sú ďalšie. Vzácne vodíky. Veľká radosť. Každá jedna ryba nám urobí veľkú radosť. Momentálne sme tretí a na druhého možno strácame pár kýl a touto rybou možno uvidíme. Držte palce. Kostyo, dones bombu. Prosím ťa, dones bombu. Doprava. Pomaličky balíme, do konca preteku ostáva nejaká hodinka a my sme bohužiaľ klesli na 4. miesto a táto ryba nás môže posunúť na 3. keď bude veľká. Davito, dobre ide? Je tam! Je tam! Kostyo!
Tomuto sa hovorí o 5 minút 12, pánové. O 5 minút 12. Jožko, vedol to! Je tam! Poď sem ešte viac doprava, či doľava, či aká to je strana, už ani neviem. Má 20, bude lízať. Dobre, bude lízať, ale bude 20. Kosťo, ukážo. Čo? Tučňák. Tučňák, to je dobre, Kosti, ukáž. Ukáž bambu. Prasa. Je tam prasa. Je. Kosťo. Je tam. 20. Kokos. Ty kokos. Krásny, gulatý. Vení, vidíme v podveraku, počkajte. Ty kokos. Prasa. Pozrite sa, mamba. Vyvolávačky prišli. Dobre. Chlapci, viete čo to je, jaká radosť toto? O 5 minút 12 príde 20. G2! Mamba, pozrite sa. To je prasa. Prasátko. Ty kokos. Tam zahlujek. Super. Vôjde, chlapci, ešte. Má bachor, pekný. Ja som si myslel, že mám 13 kg kapra, more. A jak najprv tú 20, keď som ťahal? Vyvalil sa, Dick, to je hente oné. Ja som mu išiel pod odradu do piči, dúfam, že bude mať aspoň. Kokot ináč riadny Díky. šubec, ti povím. Urobím ešte také, vieš, že video nejaké. Fotky ešte. Daj tam takto nejakú ruku, Čakaj. vieš. A takto ho drž, aj takto urobím, takto ho drž. Kde sú to? Neviem, foťák daj, fotoaparát poď. V tom prípade sa nefotíme. Poď. Cere, dobre. Môže niečo k tomu povedať. Schody sú tam, tak sa. Pozri, jak sere, ty kokos. 22 plus. Krásne. Dobre nažratý, ty go stále ide z neho. Čerešnička na záver. Môžeš otvárať. Nemohlo ta počanko telefon, mego šel, bazmego, kamera, holovat mod. Lapka, ideš. Ja mám ísť? Lapka 1. Lapka 1. Tak. Takže skončil nám 9. ročník IBCC. Skončili sme na nešťastnom zemiakovom 4. mieste v sektore. Ale veľa nechýbalo. Veľa Na nechýbalo. tretieho 600 gramov a na druhého jeden 5-kilový kaprik, 5,2. Bolo Že jeden bodovaný. Bolo to otvorené až do poslednej sekundy preteku a
čo ma trošku mrzí. Väčšinou som mával ja také silné posledné noci na tomto preteku. Celkovo na pretekoch mávam tak silné tie posledné noci. Aj včera cez deň, keď ostatní stáli, skoro nikto ryby nepripisoval. Ja som mal krásny double, som chytil 20-kilového kapra, 15-kilového kapra. Veril som tomu, že tá noc bude ešte dobrá. Čo však nechcel, a ráno som to kontroloval, všetko som mal položené v poriadku a v noci boli 4 zábery, všetky mal Kosťo na ľavú udicu a u mňa to ani nepíplo. Žiaľ Bohu, neviem, čo som urobil zle. To už nevieme. No, neviem. Raz to jazdilo zľava, potom sprava, sem tam troška, ale väčšinou tie majové prúty sprava. Dnes sa vypli nejaké 3 ryby, to rátam, že mohli byť len menšie ryby, ale možno tam bol nejaký 5 kiláč, bohužiaľ stalo sa. Ale prišla aj čerešnička na záver, ale ozaj úplne, že na záver, posledný záber. A bola to 22-kilová ryba. Takže mali sme 2 20, 17, 16, 15. A boli nejaké aj 13. Ako ryby sme pochytali pekné, na rybačku by to bol celku dobrý pretek. Aj celkovo si myslím, že na toto miesto, ne, že by som sa chcel nejako vyhovárať, ale čo sme dostali informácie, tak predošlý pretek sa tu chytilo z tohto miesta 1 kapor. 2 roky dozadu tiež myslím 1 alebo 2 ryby sa tu chytili. My sme ich tu urobili celkovo, myslím, že okolo 25. Naši susedia urobili 5 rýb za pretek, čiže asi sme z toho dali všetko, čo sme mohli. Snažili sme sa, jednu rybu som vypol, čo ma veľmi mrzí v konečnom dôsledku, lebo možno tá jedna vypnutá ryba nastála to umiestnenie. Ale to nikdy nevieš. Mne sa vypli 3. Ale bolo to tým, teda že boli pri tom zábere, no. Vyše metrové vlny a ten silon tam stále, tá ryba dostávala na fraktík, ja som behal po tých vlnách a proste sa vypla. No. Jožko, a ty čo povieš na to? Ja by som sa chcel... Ty si tu veľa fandil, áno, ja som veľa fandil. Ja by som vypočítaval. Ja by som sa chcel hlavne vám dvom poďakovať, boli s vami fajn. Bolo tu veľa lásky, srdca, rybačky, jak má byť. A fakt som spokojný, že som tu s vami mohol byť, chlapci. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že som tu s vami mohol byť. My ďakujeme, že si to vydržal. Vidíme sa na budúce. Čaute. Čaute.